Dobré ráno, priatelia, ahoj, vítam vás, ja už som na cestách. Momentálne som skončil na školení, ktoré trvalo 40 minút a mne osobne nič nedalo. Podľa mňa to bolo akože také bezpredmetné školenie. Možno bolo vhodné len pre pár ľudí, ktorí s tým prichádzajú do kontaktu, ale o tom vám nejdem rozprávať. A teraz vlastne moje cesty vedú tuto na Štefánikovej ulici v Bratislave, idem do komunálnej poisťovne, pretože celkom som na to zabudol, že PZP-čko na aute, že tam som neposkytol teda nové údaje s novou adresou a za chvíľku mi príde vlastne nová poistka na auto, tak aby mi to prišlo na správnu adresu, tak musím to ísť teda nahlásiť, ale aj kvôli tomu, aby keď ma náhodou zastavili policajti a kontrolovali ma, aby som to mal na poriadku, tie papiere všetky. Takže niekde tuto by mala byť a snáď to rýchlo vybavím, lebo teraz máme 8 hodín 10 minút a o 9 mi ide autobus, tak rád by som to stihol. Ešte sa musím zastaviť v jednom obchode. Hej, super, rýchlo som to vybavil v tej poisťovni, za 5 minút sme to mali. Tak sa z toho teším a mám teraz 45 minút a mohol by som stihnúť aj Alzu, lebo idem vrátiť. Dneska mám posledný deň, 14. kedy môžem vrátiť darček, ktorý som vlastne dal včera Dubi. A keďže s tým teda nie je stotožnená s tou prenosnou tlačiarničkou na pre smartfóny, to je ona. A teda nech si vyberie sama, čo bude chcieť. Či už nejaké oblečenie, kabelku, alebo hoci čo iné. Už som v Alze. Som akurát na rade, mám číslo 403. Teraz išla 402 a je 8.42. Tak dúfam, že to stihnem, lebo za 7 minút pristavia autobus a za ďalších 10 odchádza. Ale malo by to byť v pohode, dúfam. Pokiaľ sa niečo nestane a ten pán, čo teraz išiel, tam nebude 2 hodiny. Pozri poštu, prosím. Aj keď ešte asi nebolo, neviem. Ticho tam, ticho. Nič. Dobre, ahoj. Ahoj. Hej, tu je teplo. Ďuuu. Tam v kuchyni, ale tam je tam aj 3 cm. Uuu, opi, opi, Dete došiel pozrieť. Babička. Jarkáčka. Babička. Kopi, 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 kopi. Jajajajajajajajaj. Ríčko, bežkam, bežkam, bežkam. Jaj. A urobíme ťapušky. Ťapi, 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 ťapušky. Ešte? Ťapi, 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 ťapušky. Ahoj. Ahoj, kde je mama? Kde je mama? Tu je mami. Kde je mama? Urobíme ešte ťapušky. Stelinka, ako urobí Stelinka? Ťapi, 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 ťap. Ťapušky, ťapušky, ťapušky. Jaj. Bezka, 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 Stelinka. No? Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault. Smelly, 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 zajko v Afrike. Tita Phoebe pred chvíľkou spievala smradlavú mačku, že? Aj tu máme jednu smradlavú mačku. Pozri. Steli. Čo robí táto? Čo robí, tatinko? Takú pusu dostane niekto.
to tu tam svieti? No, to sme zabudli. To sme vám zabudli ukázať. To sú tie keksičky z Hoferu. Sú najlepšie. Fakt skvelé. Sú drahé jak riť? Sú drahé, ale sú skutočne vynikajúce. Takzvané fenomenálne. Ponúknem sa. Není to moc dobre vidno, ale nevadí. No, sú fakt skvelé. A tam si ešte niečo ukazoval. Čo si to dostala? Dostala som darček od mami. Jej. A? Ďakujem. To po rozprave, ale tak ty... Martuška totiž to došla s jedným jej kamarátom, ktorý sa tu bol pozrieť na našu nedokončenú kuchyňu, že by nám vedel spraviť dres do pracovnej dosky, aj to celé tam akože zalátať. Ako by som to polopatisticky povedal, takže my už len nakúpime materiál a on nám to potom príde spraviť aj vodu, aj dres, aj niečo ešte bolo. Braničku, lebo tam chceme normálny zámok. Takže dneska bolo vymeriavacie a na budúce potom nám to teda spraví, len musíme ísť do IKEA nakúpiť tie veci. Takže bola tu Martuška a doniesla Dubi darček. A ináč, keď už sme pri tvojom darčeku, tak ty si teda niečo vyberieš iné namiesto tej tlačiarničky. Dobre? Kedy? Môžem dnes to premyslieť. Dobre, tak si to premyslí a potom to pôjdeme spolu darčekovať. Dobre? No. Tak, ale ty sa teraz nehneváš, či nehneváš? Ale ja sa nehnevám, ja som to kupoval, že... Hneď, ty si mi to v takom ošiali hovorila, že to je úžasné, že si môžeš hneď vytlačiť fotku. Hej. Tak mne zauradovali kolieska, hneď som akože sa potom chytil a týždeň dozadu sa ťa pýtam v kice, že či by si to stále chcela a ty si povedala, že nie. Tak ja už som tak šípil, že to 14 asi... 14 eur, či koľko stojí balík tých papírikov, kde ich je 20. Aha, to je dosť. To je dosť, nie? Mm-hmm. No dobré, akože na nejaké také, ale ako za tie peniaze si viem niečo... Tak som to teda vrátil úspešne a vyberieš si teda iné, čo sa ti páči. OK. Čo len chceš? No dobré. Jak to sa teda nosí? Žiaľmi. Skúšajú novú polohu, lebo maminka bola na vécku cíkať, aby nebola mláčka pod maminkou. Tak táto si ju zobral a plakali sme, tak skúšajú novú polohu. Tak sme skúsili, kde neplakáme. Áno. Akurát hovoríme, že je to hnusné obdobie každý boží rok, kedy je 3-4 týždne bez slnka a to je hrozné. Je to depresívne, ako je to, umocňuje dneska do spania, ja som dneska úplne mimo. Rozbitý, nepoužiteľný, pospal som si trošku hodinu cuto, ale nepomohlo mi to. Prepeč, teraz úplne odbočím od tým, lebo vidím tamto svetlo, že mama hovorila, že by to vedel asi aj to spraviť. No, tak super, aby nemusel chodiť ten druhý pán teda. Jej. Všetci hovoria, že sa podobá na teba, ale ja si myslím... A z mojej strany všetci hovoria, že na teba. Ja si myslím, že je to klasický mix. Z každého uhla inak. Že jo? Že jo. Môže byť. Ale vieš čo? Ona... Steli, ty kam priberáš? Už si taška. No a mamička, koľko ju nosí deň? Táto si ju zoberie na chvíľku a už si musí sednúť, lebo mu je ťažká. Nie, že sednúť, lebo mi je ťažká. No čo? Neviem. No, áno. Jej! Ďurkovci. A vy viete, že zajtra nás čaká peklo? Jaké? Napadnúť sneh ma. Ne, prosím. Bohužiaľ. Hore, dole, nabok, spolu. Hore, dole, nabok, spolu. Jak sa ona z toho teší, pozri. Hore, ona tie pazušky, dole, čo má. Nabok, spolu. Hore, dole, nabok, spolu. Tak to spredu, jak sa teší, pozri. Spredu. Steli, ideme. Hej. Hore, dole, nabok. Ale mne sa viac páči, keď hovoríš upažíme vy.
Pažíme, rozpažíme, predpažíme, zapažíme. A teraz im ukážeme, ako vieme krásne zdvíhať hlavičku. Ja viem, že to ukazujeme teraz stále, ale my sa z toho veľmi tešíme však. Tak poď, ideme na to. 3, 4. Vium. No poď. Wow. Tak, zase nemá nikoho zpredu. Zpredu by si sa jej mal postaviť. No čau. Ahoj. Teraz sa nám zase niekde. Lebo sme čo? Zapli kameru. Alebo možno je preto. Ale už aj veľa to robila, tak možno už sa aj nie. Ale keď ona je po tatkovi, tak dneska máme takýto rozbitý deň. No, dole s tým. Opa. Tu máš, chod s tým na pelech. A my sa ideme čo? Prepaviť. A ja idem čo? Do práce. Taká si bola malička, že teraz keď sa na to pozeráme, tak tomu nevieme uveriť. Kam ty rosteš? Kam nám ty rosteš? Kam nám rosteš, dievčo? Za chvíľu ti žení... Za chvíľu ti žení sa... Za chvíľu ti ženicha budeme... Za chvíľu ti ženicha budeme odsúhlasovať. Zase vás badala. Kde sú priatelia naši? Kde sú priatelia? Zakývaj. Ahoj, ja som Steli a mám vás strašne rada, lebo ste sa na mňa všetci tešili a ja vám to takto teraz oplácam. Ahoj. Koho máš najradšej z priateľov, ktorí ťa pozerajú? Veroniku? Kristínku, Lenku, Lenku, Michala, Martinku, Daniela, Paťka. Jak sa ona... No, počúva, kde sa ty odrážaš? Kde máš nožičky? Kde? Kde máš nožičky? Tu sú nožičky? Komu patria tieto nožičky? Tebe patria! Tebe patria! No jasne, usmieš sa na mňa? Kto ma ľúbi? Aj. Ty ma ľúbiš? Už si väčšia kamoška s foťakom? Už si väčšia kamoška s foťakom? Už je to lepšie? Už si pomaly zvykáš naňho, že? Už to není taký strašiak ako na začiatku, či? Povedz, je to lepšie? Povedz. Ešte som sa celkom nerozhodla. Priatelia milí. Tak čo, ideme sa s nimi rozlučiť? My sa ideme dať do pyžamka. Do tohoto nášho krásneho. Už nám bude za chvíľku malé, čo maminka je z toho veľmi smutná však. Ale ešte si ho ideme užiť, lebo to je pyžamko Little Sister s krásnou ružovou hviezdičkou, s touto našou maličkou. Aj tu máš hviezdičky. No, maminka sa nevie udržať a kupuje všetko hviezdičkové, že? Áno, ale keď to sa tak hodí, to sa tak hodí. Tak, priatelia, my sa s vami lúčime pre túto chvíľu. Aj s touto malou piškotkou. Áno, prosím pekne. A my sa ideme obliecť. Už sme nervózni, takže priatelia, my vám prajeme dobrú noc. A vidíme sa zase zajtra. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj, čau. Pusu. Dobrú noc. Chcem vám povedať, predtým než sa s vami rozlúčim, že sa tu dnes dejú strašne čudné veci. Niečo sa mi podarilo natočiť a strašne sa bojím, čo sa stane ešte.
Je to celé zlé. Psi štekajú. Nejaké duchovia tu sú, nehody, katastrofy, som celý nesvoj. Neviem, či do rána prežijem a na počas toho, že sa možno už neuvidíme, som pre vás pripravil Instagram challenge. Takže keď ešte nesledujete náš Instagram, tak tam bežte, lebo je tam pre vás pripravená súťaž, že keď lajknete jednu konkrétnu fotku, tak sa váš Instagram profil objaví v sobotňajšom vlogu. Pokiaľ teda dovtedy prežijeme, lebo sú tu katastrofy, tak bežte, lajkujte, zdieľajte, hovorte o tom kamarátom, rodinám, ženám, deťom, mamám, babkám, sestrám, ujom, tatom. Kupujte nové telefóny, aby ste si mohli stiahnuť Instagram a vidíme sa. Ja mne je zle, ja odchádzam do zabudnutia. Čaute, priatelia. Ho, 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 ho.